Čo si zobrať na extrémnu krížovú cestu? V prvom rade by to mal byť mobilný telefón, ktorý by si mal mať plne nabitý. V mobilnom telefóne si povypínaj všetky aplikácie, ktoré ti znižujú stav batérie. Svoj mobilný telefón maj na suchom a teplom mieste, nakoľko batéria v tomto chladnom počasí sa skôr vybíja. Do svojho mobilného telefónu si stiahni aplikáciu mapy.com a následne po stiahnutí tejto aplikácie si stiahni offline mapu celého Slovenska. Prečo offline mapu a prečo celého Slovenska? Offline mapu, aby si ju mal v prípade aj zlého signálu. A mapu celého Slovenska kvôli tomu, že práve tvoja trasa môže prechádzať z jedného kraja do druhého a tým pádom budeš mať ju naisto stiahnutú. Po druhé, stiahni si link svojej trasy. Link svojej trasy nájdeš práve na každej webovej stránke EKC. Následne si nezabudni túto mapu aj uložiť. Mapu svojej trasy si môžeš uložiť aj cez odfotený QR kód, ktorý nájdeš takisto na našej stránke. Po tretie, stiahnuť si aplikáciu môžeš aj cez poľskú stránku EDK, kde nájdeš takisto naše trasy. A po štvrté, nezabudni si pribaliť nabitú powerbanku plus kábel, ktorú sa snaž mať na suchom a teplom mieste. Mapa okolia, opis trasy a rozjímania. Po prvé, ako alternatívu si môžeš pribaliť aj mapu svojho okolia. Po druhé, opis trasy si môžeš sám vytlačiť doma, alebo si ho stiahni jednoducho do mobilu, alebo ho dostaneš aj pri registrácii. Nájdeš ho na našom webe svojej trasy. Po tretie, rozjímania brožúrky ti odporúčame stiahnuť v audioverzii, kde v pozadí hraje melodická hudba a z ktorej budeš mať naozaj najväčší pôžitok. A nájdeš ju na stránke www.ekc.sk/rozjímania. Alebo si ich môžeš sám vytlačiť doma, alebo ich tiež dostaneš pri registrácii. Ak sa rozhodneš pre audioverziu, nezabudni si zobrať slúchadlá, aby si nikoho tým nerušil. Ďalším bodom je čelovka. Naozaj je veľmi dôležité, aby svetlo mal zapnuté každý jeden pútnik, nie len ten prvý pútnik v skupine. Čelovka je inak praktickejšia ako nejaká baterka do ruky, nakoľko máme voľné ruky a tým pádom je to pre nás pohodlnejšie. Nezabudni si ju doma predtým vyskúšať. Nezabudni si ani na náhradné batérie. A tak ako sme spomínali, majú zapnutú naozaj počas celej trasy. Majú zapnutú aj v meste, kde svieti pouličné svetlo, lebo tú reflexnú značku, ak na ňu nebude dopadať svetlo z tvojej čelovky, jednoducho neuvidíš. Ďalším dôležitým bodom je proviant. Čo si zabaliť na cestu? Na trasách extrémnej krížovej cesty nebýva pravidlom, že je pripravené pre pútnikov občerstvenie. Preto si zabalte všetko tak, ako keby na trase nebolo vôbec žiadne. Čo sa týka jedla, zabalte si nejaký chlieb alebo bagetku plus nejaký keks. Napite si zoberte aspoň liter čistej vody a takisto do termosky horúci čaj. Na mape svojej trasy si skontrolujte, kde sú nejaké studničky, kde si môžete ďalšiu vodu načerpať. Určite nezabudnite na energetické tyčinky, hroznový cukor a čokoládu. Práve tieto veci vám najviac doplňa energiu. Ďalším takým dôležitým bodom je batoh. Najlepšie je taký s tým bedrovým pásom, lebo tento rozkladá celú váhu. Nezabudni si takisto ani na pláštenku, na batoh, aby ti v ňom nič nezmoklo. Pamätaj na jednu vec, že čím ťažší batoh ponesieš, tým sa ti ťažšie bude kráčať. Preto si už doma všetko dôkladne poskladaj. Nezabudni si vziať svoj pohár. Určite vhod prídu aj náhradné ponožky a možno aj druhé tričko na prezlečenie. Čo sa týka obuvy,
Určite neber žiadnu novú nevyskúšanú obuv. Určite neber veľmi ťažké turistické topánky. Odporúčame tie také trekkingové. Nápomocné ti môžu byť aj práve turistické paličky, hlavne cestou dole z kopca. Ďalším bodom je lekárnička. Čo všetko do nej si zobrať? Nejaké tabletky od bolesti. Odporúčame aj alumíniovú termofóliu, NRC a takisto samozrejme náplasti na otlaky a tlakový obväz. Určite si nezabudnite so sebou pribaliť aj svätý ruženec a takisto si doma vyrobte maličký drevený krížik, ktorý si ponesiete počas celej noci na svojej trase. Nezabúdajte na jednu dôležitú vec. Každý ide sám na svoju vlastnú zodpovednosť a preto upozornite svojich blízkych pred tým, ako vyrazíte, aby vedeli v prípade núdze prísť po vás. Prajeme vám krásny požehnaný čas v príprave. V príprave na možno najkrajšiu noc vo vašom živote. Žiť naplno sa oplatí.